Adam! Kam len išiel? Číslo izby. Teraz vás nepríjme. Ani mňa pri sebe nechce. Potrebuje len trochu podpory. Vypadne! Čo to robíš? Ako si ma tu našiel? Adam, ktorého nikto nevie skrotiť, od teba odišiel. Veľa šťastia. Ak sme všetci pripravení, nerad by som vás tu dlho zdržiaval. Neželaná nevesta. V pondelok o 21:30 na Doma.